Ahoj chlapci a dievčatá. Vítam vás v poradí už na 6. stretnutí talentov. Je ich tu 9 a o malú chvíľku sa budú chádzať o vašu priazeň a uznanie. Hlavne o priazeň poroty, ktorá je zložená zo zástupcov odborných škôl. Podmienky súťaže zostávajú nezmenené. Víťaz obdrží Walkman a talent na 2. a 3. mieste získa gramoplatňu. No a napokon všetci postúpia do záverečného kola. Každý súťažiaci má k dispozícii 2 minúty, okrem výtvarníka, ktorý môže pracovať už od tejto chvíle. A bude ním Martina Hotovčinová z Košíc. Nech sa páči, sadni si za ten stolík a môžeš začať maľovať. Vraví sa, že dobrý štart zaručuje úspech. Už dúfajme, že Michael Jackson bude tým správnym odpichom do dnešnej súťaže. Naša pozornosť sa sústredí na porotu. Barbara Haščáková má 12 rokov. Študuje klavír a spev a tanec na základnej umeleckej škole. No, ako sme videli, súťažila v celkom inej disciplíne. Napodobnila Michaela Jacksona, ktorý je jej idol. Okrem neho obdivuje a zrejme aj imituje Madonu a Freddieho Mercuryho. Takže Barbara Haščáková... Ľudový spev nám nechýbal doteraz ani v jednom súťažnom kole. A dnes ho... Ako aj pri doma, pri obrazovkách. Dúfam, že ste sa medzi nami dobre cítili. Že sa vám dnešné talenty páčili a tešíme sa na skoré videnie o mesiac. Ahoj!